by nás zaujímalo, čo to vlastne je Wangena. Po štvordňovom chytaní sme chytili prvú poriadnejšiu rybu. Chytáme na kukuricu a toto je kapitálny karát dnešnej hodina. Môže mať tak 50 cm a váhu do tých 6 kg. A ešte otázka pre našich divákov. Máte vôbec povolenie na chytanie ryb? Áno, samozrejme, som dlhoročný držiteľom rybárskeho povolenia. To dnešné som si vybavoval dnes. Au! Dobrá. Ukážte našim divákom, že rybárčenie nie je len o úlovkoch, ktoré skončia na pekáči. Sme členmi špeciálneho rybárskeho školenia, ktoré praktizuje metodológiu chyť a pusť. Ešte povedzte divákom, odkiaľ ste? Som z Dvorov nad Žitovou. Revír kvôli bezpečnosti nemôžem pretrať. Vidíme tu operačný zákrok. Áno, áno. Snažím sa čo najmenej poškodiť rybu. Rybe darujeme život. Pusa. Wangena. Yes. Čo je to za rybu? Je to kapor. Kapor. Je fúzatý vôbec? Mini kapor. Fúzatý. Hneď vám predvediem, že aký. Takýto je fúzat. Vidíme fúzy, áno. Pekný exemplár napriek tomu, že nie je mierový. Nevadí, my sme mieroví rybári, takže ho púšťame. Fúha. No, budú. Počkaj na tú hlavu. Áno, áno, máme tu záber. A nie je malý. Dneska bude večera. Po štvordňovom krmení sa dostavil úspech. Tomu ver. Dostavujú prvé výsledky. Kapor. Lisec. Áno. Ty vole. Čože? Kúkni sem, víťaz dnešného. Problém na dnešný víťaz. Púšťame ho. Maj sa. Zavolaj kolegov. Hop, a už je preč. Veľmi pokyčí bol. Športovnosť rybára sa osvedčila aj tentokrát. 9 bodov z 10. Čo vy na to? Už by som rád nahodil svoj. 9 rybárov z 10 odpovíte tohto kapra. Toto je tzv. Tajvanský spôsob rybolovu. A figurantom je Zepaj, pán Zepaj. A čo vyťahne? Áno. Rybu. Takže aj tento systém, alebo tento spôsob lovu sa u nás praktizuje s úspechom. Ja to iba z toho zatrpíte, ma otraz mozgu. Poď. Takzvaná dramatická zápletka. Asi je prešiel. Nie, pohode. Daj.
Kom. Kom. Tak, hej. Krásny karas. Parádny. Má masę. O, van. Miro, gľadaj, budeme riť čak raz tahala. Daj to do vody. Čo to bude? Bude to kaperes. Fúzatý ako vždy. Budem potrebovať kombináčky. To sme chytili dneska na túto návnadu, že? Toto je ten super boil, Áno, áno. super puffy. Super puffy. Prísne tajnou receptúrou. A poviete sa, oni ho proste milujú. Pekný násadový kapor, 1 až 2 ročný. Tá jedna. Easy come, easy go. Práve v času došiel. Vlastne to tady. Parádna ryba. Takže ako športový rybár, aj tento rybár má rád ryby. Preto ich púšťa naspäť do svojho živu. Fetuj. A je fuč. Ďalší pekný exemplár. Obávam sa, že je ešte väčší. Mám tu mere. Dobre si poď. Ďalej, nádor. Dokumentujeme, archivujeme. Všetko, jak má byť. Pekný kapor. Chutná večera. Chceš väčší kapor? To vieme. Nádherný kapor. Asta kurva. Vieš, ako celé on dolával s mojím krmítkom ešte. Poď sem, rybička moja. Čo ti jebe? To najväčší zatiaľ. A vieš na aký háčik? Toto pozeraj. Na takýto. Počkaj, kľud. Kľud. Na takýto háčik. Čiže odmeraj, vieš. Tak, niečo na meranie. Čo ti jebe? No ako sa cítite po zdolaní takéto veľké ryby? Fantasticky. Počuješ, čo snažíš? Len tam, kde je foťák na ceste. Počkaj. Môže aj stojať to. Môže, ale spravia viac fotiek. Jo.